Dámy a páni, milí priatelia, vítam vás opäť pri sledovaní vedomostného kvízu Riskuj. 10. mesiac po novembri. Adam? September. September je správna odpoveď. Dobre to je, páni, páči sa mi to. Tečie uprostred Národného parku Pieniny, tvorí hranicu medzi Slovenskom a Poľskom. Igor? Poprad. Nie je to tak. Adam? Dunajec. Dunajec je správna odpoveď a obľúbená atrakcia je splav na potiach. Riskuj. Dnes o 17.15 na Jojke.